Ahojte priatelia, vítame vás v ďalšom dieli, alebo respektíve prvom dieli s našimi hostiami v štúdiu Showcase Brothers. Takže dneska tu máme dvoch zdravotníkov. Čaute ľudia, náš unikátny diel, kde máme naše dvojičky z jednovaječného maternice. A majú rozdielne manky, ale sú dvojvaječné, jednovaječné. Ale rovnako sa volajú, pozor. Chceme privítať našich osobných barberov, našich naozaj osobných barberov, ktorým je Ferko a Martinko. Ahojte, takže vítajte, ahojte. Pomaly s tými rukami, sodíš mi mikrofón. Bude vystrájať s rukami. Ja neviem, na čo mi dávate mikrofón. Že ahojte, takže sme radi, že ste teda privítali naše pozvanie. A ceníme si, že ste naši prví hostia, fakt. To si vážime. Unikátny. Ďakujeme. Ďakujeme aj my za pozvanie, že sme teda prví. Veľmi sme sa na tento podcast tešili, chalani. Čo ste hovorili? Krumple s párkom. Marek bol na ulici. A v prvom rade začneme teda v rámci toho, ako ste začali teda s barberstvom, ako dlho spolu robíte, alebo kde robíte, v jakom barberi. A ako sa voláte, celkovo váš barber. Ako spolu dlho robíte? Robíme spolu 6 rokov vyše. 7, ne? Dobre, hádajte sa tu. Priamom prenose. 6 rokov? 6 Áno, super. A vychádzate stále asi rovnako. Na tej linii ste asi, nie? Lepšie a lepšie. No, pomaly. Už sme ako bratia, no, môžem povedať. To je aj vidieť. To je aj vidieť na vás. To bola náhoda, že sme sa takto... Áno, aj dokonca bývate vedľa seba, sme sa dozvedeli. Áno. Sa dozvedeli tým, jak ste došli. Áno. Jak sme došli? Na vlaku. Na vlaku sme došli. Akurát o 9. minúte ďalší domov. Takže... Jak ste začali? Ferko, jak si začal s barberstvom? Ja si ťa pamätám ešte z Nitry, že my sa dlho poznáme. No. Nitre ako repera. A ja. Ja som bol aj breaker, bráčko. Ja si ťa ešte pamätám, keď som ťa kočíkoval. Môže byť. Prvý bola zima, manka ma zakrývala. Áno, po sídlisku som ťa kočíkoval, po sídlisku. Ne, však ja som začal, kedy? 2018 rok bol? No, možno, že aj skorej. Také domáce strihy, chlapci chodili ste ku mne obidvaja, takže viete, ako to chodilo. Ja sme tak dopadli. Marek bez vlasov. To sú také novodobé strihy sa vedí, že toto vás všetko toto je nová móda, takže všetci tieto účesy. Ofiny zezadu. To sú kontúry. Ofiny zezadu. Vysoké kontúry. Ale ne, pamätám si teda Ferka, ešte z Mlynov, tam si robil recepčného najprv. Áno, kaderníctvo vo Švarckope. Tam som pracoval ako recepčný. Akože, čo ja viem, nezaujímali ma nejak tie vlasy najprv. Mal som to len ako takú prácu. Ale postupom času vlastne som sa tak viacej tomu začal venovať. Som začal strihať chalanov od nás zo zálužia, však chlapcov. A robil som to pomaličky na dvore, len tak, s obyčajným strojčekom, z Kauflandu za 15 korún. A tak pomaličky to išlo, viac a viac ľudí začalo chodiť. Mal som viac akože ponúk z Nitry, Sereď, mal som ísť dokonca aj do Bratislavy, však viete, Lakimu. No super. Ale nakoniec som neišiel, však veľa vecí sa tam pokazilo. Tak nakoniec som si vybral tú Sereď. No tam už som 6 rokov. Ale jak ťa to napadlo? Akože strihať? Áno. Odzadu to napadlo. Nevím. Tak nič, ozaj, len tak. Dančák napríklad, ráno si sa zobudil, idem si kúpiť strojček, idem strihať. Mal som čo? Na tej strojček. To je prvý zákazníci Ferkovi. Víte, čo vás strihalo? Nie, tak mal som doma strojček, nie? Tak každý mal asi strojček nejaký doma. Hej, každý v detstve mal strojček. No, keď si mal bradu, alebo čo, nie? Neskracoval si, alebo tak? Ktorí sa ešte nenosili brady. Ja si pamätám dobu, že keď si mal trošku fúze, tak už mi manka nadávala, že daj to dole, že jak vyzerá, že no, či si sa strihal. Nestročekom, ne? Gillette. Ale horšie je, keď strojček používaš na... Horšie veci sú, keď strojček používaš na iné partie a potom ide strihať druhého kamaráta a zacítiš niečo. Tomu dojdeme, takýmto príbehom ešte dojdeme. A... Dobre, takže začínal si doma,
potom si mali z Lakimu, takže pokazilo sa to a potom následne. Sereď, ostal som tam. A Martin, ty jak si sa dostal vlastne do toho Barberu? Jak si spoznal Ferka? On ma poznal už predtým. Ja som ho nevedel. To bola sranda. S Bálou ho poznal. Áno, ja som ho špehoval. Ale ja som ho špehoval už od 15. S Bálou, ne? Áno. Halus je to, že... To bol najvyšší bol na zábave, vidíš, to som si všimol. Mama trčala. Ale tak ja som začal, vlastne to bolo tak pri kamarátovi to začalo, strihával sa len tak klasicky na Legiu a z celého, že teda Martin, ty máš také dobré nápady, my sme stále chodievali ku kaderničke a stále som mal také blbosti, nápady, som vymýšľal všelijaké strihy. Tak som skúsil, ostrihal som a vyšli sme von za bránu, už bol ostrihaný teda, spravil som mu čárečku, zobral som žiletku do ruky, len tak som mu trošku vyšmykal. A chlapci z ničoho nič, že do to strihal, nikto nevedel, že som sa ostrihal ja a tak to bolo ako došlo do takého štádia, že som strihal bratrancovou kamaráda, toho kamaráda. A keď to začalo, akože bolo to, aj Manku som strihal. Manka nastrihala, pozor. To má silný strih. To si pamätám aj ja, ďakujem, mama. Čára, Ty si chcel byť jak Rivaldo tedy, ne? Ronaldo. Čárka z príborov, víš. Mal som také účesy. Cez pol hlavy, cez celú hlavu. No a Áno. ako začal som skoro, to bolo, koľko ja som mohol, že má 15 alebo 16 rokov, keď som začal otážiť s jedným stročekom, hovorí Fero, táto mal doma taký stroček, čo si skracoval bradu s tým. A s tým som nejako ostrihal a potom počase už ma to tak viacej a viacej bavilo, len nevedel som čo, či na to mám, alebo nemám, nevedel som si vôbec, pozeral som si tie fotky, čo striehajú barberi už v Amerike a tak a som si na to neveril vôbec. A hrával som hlavne teda futbal aktívne, to bola taká moja najväčšia záľuba, futbal. Študoval som elektrikárčinu, teraz som vyštudovaný elektrikár a medzi tým, ako som hral futbal, chodil do školy, tak som sa nejako tak hľadal, že čo vlastne budem robiť v mojom živote. A došlo to do takého štádia, že mi zazvonil Tak si telefón. vyprávam, my si chodíme tam hľadnúť. Ne, nech vypráva. Čo poviem, také krátke. Dobre. No, poznal som Romana a Mareka a ničo nestrihám, no. Naučili ma strihať. Dobre, nebuď nahnevaný. Nemám sa. Ja môžem sa domov. Takže tak nič mi zavolal vlastne prvý majiteľ prvého barbershopu vlastne Seredi, Sobura Barber. Už to je minulosť. A zavolali mi, či chcem ísť teda pracovať do barbershopu. Bolo to taká asi najlepšia návrh, čo mi došiel za ponuka za posledné roky, čo som tedy rozmýšľal, či pôjdem hrať futbal, alebo neviem čo. A tak som začal strihať Sobure Barber. Tam som potom samozrejme spoznal Ferka. Ten došiel o niečo. Ne, bráško, ja som tam došiel neskôršie. Neskôršie, však áno. Ty si tam robil najprv s Davidom. S Davidom som najprv strihal, áno. Davidom Bakom, pozdravujem. Odtiaľ to z Galanty. Áno. Dobrého chlapca, áno. No, veľa ľudí až poznáš, kontakty si nabereš. Veľa kamarátov nových. Veľa... Ale tak aj toľko ľudí tak. poznáš, že osobne a tak, tie ich súkromne niekedy aj ti povedia, vieš, oženie a tak, rozoberáme vzťahy. Toto je to najkrajšie na tom A to je barberstve, to, že no. fakt prebereš ľudí Svoje také dlhy, pôžičky. veci. Všetko víme, kam to je. Keď tam vedia všetky dlhy. Ale naozaj je to zaujímavá robota, lebo tí chlapi nemajú kam chodiť. Však Chodia áno, len tam do sa roboty idú domov. vyrozprávať aj. A presne ten barber je ten človek, že keď dojde, tak... Berú to ako oddychovú nejakú zónu. Odreagovať sa, no. Akože keď to porovnám s prvým barbershopom, tak to bolo také, že tí ľudia sa až do toho nerozumeli, do tej tvojej práce. Ty si robil tú prácu čo najlepšie, ale niečo bolo zle a teraz vlastne sa môžeš nevať iba na seba, keď niečo pokazíš, keď niečo nefunguje, keď niečo chýba barbershop alebo takto. A týmto si myslím, že viacej sa modeluje ten človek, že keď máš nejaké svoje podnikanie, však to poznáš, Marečku, máš svoje nejaké podnikanie, tak rastieš aj ináč, že proste dáva si pozor, či je všetko v poriadku, či nechýba niečo, alebo stále vynovujeme veci. A hlavne to, že si pán svojho času. Vieš, že nemusíš robiť pod niekým, musíš chodiť tedy a tedy do roboty, ideš si kedy chceš. Aké sú ciele barberov? Kam to chcete dosiahnuť, alebo aké máte ciele? Ako sa posunúť vyššie. Tak si myslím, že to je také individuálne, že každý má svoje ciele, niekto sa uspokojí s jednou prevádzkou, niekto chce sa rozširovať tú prevádzku. Ja si myslím, že asi tá naša prevádzka je taká u nás taká základná, čiže sa snažíme ju čo najlepšie dať dokopy, aby vyzerala dobre, aby sa tam človek dobre cítil a samozrejme, keď sa dá, tak by sme sa chceli aj rozšíriť po čase. Určite. Je to 6 rokov, čo striháme, ale sme zatiaľ v tom noví, že sme vlastne možno 2,5 roka na scéne s Legendary Barbershopom a je to, myslím si, že ešte krátka doba na to, tak učíme sa stále. Chceme určite sa stále zlepšovať. No, určite jasne. na workshopy chodia takto, tak určite môžem dať takú poznámku pod otázku,
Čo? Víš, čo myslím, ne? To je jedno. Vykričník. Pod vykričník. Nie, teda môžem doplniť, teda, že sme sa vlastne naučili všetko sami. Tie kurzy, čo Áno, vlastne... Však áno, pravda, to vieme. Čo sme postupili hej. kurzy, tak nás to My sme nenaučilo sa vlastne vypracovali nič. naozaj, No, že my sme samovúci. od nuly. Takže Obidvaja, takže... ešte nejaké workshopy a takto určite nás čakajú, pred nami sú. A... Takže mladí, ja mám 25, budem 26, túto Ferko už 30 pomaličky, ale 30 na krku. stále ideme. Na chvíľku pôjdem. Domov. Ale nie, dozadu. je to tak. Určite sa chceme rozširovať. Čo by ste odkázali budúcim barberom alebo začínajúcim barberom? Učte sa určite od takých skúsenejších. Nebuďte frajeri. Buďte sami sebou. 2 týždne strihám a už som frajer, už som barber roka a neviem čo. A treba si to vydreť, strihať. Aby to bolo čo najlepšie. Takže praxou Praxou, si to presne. nachytajú. Presne, ináč sa to nenaučíš. Môžeš mať aj workshopy, aj jedno s druhým. Musíš to mať hlavne v sebe. Musíš to vedieť robiť s komunikovať. Musíš to vedieť cítiť. Musíš mať presne k tomu cit, oko, pre detail hlavne. Hlavne sa tomu Musíš musíš mať tak rád, musíš oddať tej robote. presne, musíš mať rád tých zákazníkov, potom ich budeš mať veľa. Tak musíš mať oko. Musíš si ich vážiť, tých zákazníkov. Musíš mať oko. Stačí ti jedno. Musíš mať tak Stačí ti len jedno oko. vážne, A bude asi dobre. barber. Ne, ale tak to je, nie? Však jasné. Áno. Vieš? Ja si myslím hlavne, že ten človek, zákazník, keď príde, tak musí mať seba dobrý pocit. Čiže musí byť sám Presne. sebou, nemôže hrať frajera. My sme aj takí, každý, čo nás pozná, sme takí proste sami sebou. Nebudem sa hrať na inteligenciu, alebo neviem, čo teraz tlačiť omáčky do hlavy, neviem na aké profesionálne úrovni. Profesionál si tedy odíde od teba zákazník, je spokojný, vráti sa, Presne. opýta sa ho, kto ťa strihal. Už tedy si profesionál. Fakt nemusíš to hrať na oko, že si profesionál. Takže treba pokoru. A robí to hlavne s láskou, lebo keď ťa to nebaví a robíš to len šup, tak No, presne. nikam tam neprídeš. Treba pomalečky začať. Ale to sú vlastnosti v každom odvetví. Jasne. No však To sú jasne. typické. Ja som to robil s láskou, s Romanom. Hej, Keď som ho preto som bol strihal. plný lásky. Jarku, čo ste robili s Doteraz som láskou? plný lásky. To ste robili No ja sa musím priznať, ja som do teba bol, tú lásku. ja Áno, som bol len korona barber. áno, ty si mal otvorené len v korone. Covid barbershop. COVID barbershop. Váhovci. Ale pamätám si Romana, keď som strihal. Ja som to mal doma, dole v pivnici, ne. Tam som si to tak zariadil, tak ako sa dalo. A Roman došiel sa strihať a strihám ho a jak sa volá ten strojček na Kontúra. ne, kontúra. Kontúru. Kontúru a robil som mu vlastne, toto som mu zastrihával fúsky a vybil sa mi ten strojček a na to sa tedy, ja som mal taký strojček, že som dlho musel čakať, aby sa nabil, tak som vybehol hore do kúpelky. Hovorím, že zoberiem, mám tam One Blade, tak akože idem mu to zobrať. Tak som išiel pred ňo a Veľmi príjemne. a možno Stále Roman to povedz cítim. ty, Ja neviem, či nepoviem si k tomu pamätáš už ten nič. zážitok, ale Nepoviem k tomu už nič. Nechoď ani ďalej, Marek. Nezachádzaj do detailov. Tam boli také partie cítiť, ktoré nechcete nikdy zacítiť. A ja som ich cítil. normálne, Po 12 v robote. Ale to nebola jediná príhoda, keď si ma nafarbil na modrý mahagón, či čo to bolo. To kedy? A to je fila na modro. To aj nevím. prvýkrát som išiel kúpiť farbu, ja som si myslel, že je černá a bola modrá. A na slnku som svietil jak Jaj, to bola tá svietil jak černomodrá, nie? šmolko. Presuneme sa. A jeden z vás pôjde tam, Do jeden teda kúpeľny. sem. Do šale. A budete dostávať otázky. Počkaj, ešte maskerku zavolám, nech to pudriluje, piele. Ona dvihuje. Rybne. Hlavne bude. sa tak zapráš. Počkaj. Takže pravidlá sú, že dostanete obidvaja tabulky a každý z vás dostane 5 otázok, či sa naozaj teda poznáte. Napríklad dostane Ferko otázku, napíše ju na tabulku, Martin odpovedá, potom otočí, či to je pravda alebo nie. Ak neuhádne, tak bohužiaľ ten, čo písal, tak dostane výzvu. A výzvy sme poctivo vyberali. My za to, že vás máme tak radi, obidvoch, tak sú veľmi pekné výzvy, takže máte sa na čo tešiť. Milí, Počkaj, dnes museli redovatelia. že vítajte v sekcii Poznáš ho?
Páli vám to. Páli vám to. Takže Ale máme nie. tu dvoch hostí, dvoch barberov, našich dobrých kamarátov. A Fera teraz Martina ktorí spolu robia 6 rokov. A teda budú dostávať otázky, či sa poznajú navzájom. A budeme pokladať najprv jednému otázky, ten napíše odpoveď na tabuľku, ten druhý hádá. Ak ten druhý neuhádne, tak ten prvý má výzvu, alebo respektíve trest. No, takže prvému budeme dávať otázky Ferkovi a Martin bude hádať a Ferko napíše to na tabuľku. Takže aké je najobľúbenejšie jedlo Feriho? Ty ho napíš, prosím ťa, a ty ho povieš. Povedz jeho najobľúbenejšie jedlo. Maďarský. Kaši je správne. Ukáž na kameru. Je to tam. Maďarský guláš, Maďarský. dobre, vynikajúce. Áno, brate. Dobre. Hej, počkaj, nemali by si dávať vy teraz? Nespravíme Nespravíme to tak. My sme v domčeku. Ferko, my to kontrolujme. No, dobre, poďme na to. Dobre. Natiahni mu to, ty, prosím Ne, ťa. ty. Áno. Ja naťahujem Martinovi. Na mňa vieš, koľko No, povedz. No. To je potom po hodine, vieš, ak poviem. Musíš ešte raz. Fotení. Fotím pre ponožky reklamu. Bolí to, bolí to. Ne, neboli len tak zo srandy. Daj ešte raz zapíš. Prečo? Nezapískal. Musíš to Ale vybral držať si sebe. to. Čo? Vybral si to zuby. Nevybral. Musíš to Čo nikto vydržať sebe. nevidel. Musíš to vydržať sebe ešte raz. Dobre, poďme ďalej. To je sila, chlapci. Práve, áno. To je sila. To ja ti naťanem. Neodpovedz, lebo kto odpoveda? Jak? Počkaj. Martin Teraz odpovedá, ideme. nie? Píše a hádam. Ja Áno, mám teraz. ty hádaš. Kedy bol prvýkrát na Báli? Koľko rokov mal? Martin? Na zábave? Áno. Na zábave? 17. 13. Dobrečko, to si začal. Teraz Takže čo? zás naťahujeme ma. Prečo mne? Prečo mne? Počkaj, ja Martinovi? Martin, ne, áno. No. Máš, bratieč. Ja som myslel, že si bol starší. Choď mu prosím ťa naťahnuť. Daj si prosím ťa píšťalku, hento. Funguje. Počkaj, ale daj sa tak, aby aj na kameru to bolo vidno. Môžem? Môžem? Až teraz dojde tá bolesť. Že? Dobre. Žiješ? Dobre. Také to je hnusné. Koľko musia mať? Ukáž nohu. Tak chvíľu, 20 sekúnd, alebo koľko. Z čoho má Ferry najväčší strach? Ty kokos. Výšek. Je tam. More. Výška, dobre. No poviem, Marek, nech to vidí. Nech to vidíme. Vidia. Držba. No. Prečo už platia dopredu? Prepáč, To poviem. len vraciam. Dobre. Teraz už. Ty píšo. Dobre. Dobre sladol to. Ty. Čo jeme? To dali myslel. Tvoje pravidlá, tvoje výzvy. Ako sa volá Ferková manka za slobodná? Fú. Nezaregistroval Ona to nemá náhodou aj ono na Facebooku? Nemá, že? Teraz sa volá Zuzana, možno sa volala kokos. Erika. Počkaj, ty si povedal, ako sa volá. Nejaké má Za prezvisko. slobodná povedal. Za slobodná. Zuzan. Počkaj, za slobodná. Nevíš. Neviem. Jak sa volá? Ani on nevie. Nevedel si, tak to neviem ani ja, tvoja mama ako volá. Jaj. Nešanuj ho. Skúsom
do piči, že? Písko. Pískol. Ešte raz, kámo. Ešte raz? Pískol si. Ty kokona, poď. Nepískol. Parádne. Ty tam... Martin, dám ti tam kreslo, ty už tam seď. Daj mi to trošku hore. Na to isté místo mi bolo hore. Počkaj. No, dobre. Teraz ideme Ferkovi. Koľko ti chýba do 15 cm? Ale nie, daj mi. 11. Ale to malo uhádať. 11. Ale nedajme nejakú normálnu otázku. Nie, normálne, však toto sú také, otázky. Dohady. To sa nikto nedohádá. No idi sa pozrieť, viete, pravítka. Ktorému zvieraťu by si sa porovnal? To viem. No povedz. No povedz. Lev. Tak si povedal, že žirafa. Žirafa, ne? Načtal si to na Nike. A daj si rovnaké medzere. Však, jak uznáš za vhodné. Dobre. Aký je najväčší tvoj strach, Martin? Z čoho? Hej, odpoveď, dobre. S pavúkou má najväčší strach. Romanko. Ale dáme sa vedel. Čo uhádol? Sa uhádol, takže plníš. A prečo? Ty si na jeho strane, keby to bolo opačne, idem ja. Ešte ty mi zatoč. Čo je tam? Strawberry alebo štiplavé. Štiplavé alebo jahoda? Počkaj, aha, to je všetko jednaké. Vyberaj si jahodu určite. Dobre, Určite, áno. Páti sa. Určite ste vy všetky tí sladké vyhodili od tála, nehali ste tam len tí zlé. Ja furt tú zlú. Čo je, Roman? Ja ťa vidím. Ale normálne to rozžuť všetko. Áno. Rozžiť a prehltnú, dá sa to, dneska sme to skúšali. A mal si štiplavé. Zás ma ideš oklamať. No pomer, Roman. No daj. Deti za mnou plačú. Čo to je? Jahoda? No. Koko. Čo to je? Čo je jahoda? Neví sám, čo to je. Nie, už teda nie. Ja si mi dal pejsť. Dal si to. Teda pre nás už posledná otázka. Držím ti palčeky. Podľa mňa mohli by dať dve ešte. No. Jedna, že to- navyše. Čo vie Ferka najviac vytočiť? On vie, čo chcem povedať. No, povedz Ja nevím. A čo si napísal? Dobre. Čak ja si myslím, že malá jeho, no. Dcera. Ne. Ty kokos. Prečo som vedel? Nerobte se mnou, jej. Ja som bol dneska na žlčník, na stane. Vyber si sopel. Za Daj 100. ešte raz, brácho. Nie, ani pri mne sa nemohlo ešte ani raz. Nemôžem, šiplavé, fakt. Dneska som bol na sono. Dnes zas. Toto si dám, čo to je? Psie žrádlo. Alebo... Kola alebo psie žrádlo? A toto čo bolo? To nebolo oranžové? Takže Ukáž, Ferkov lebo nevidím. trest. Fú, toto smrdí. Musíš, už si vybral. To je ono, že? To Ja necítiš, to neviem. nemôžeš Všetky to tak cítiť. smrdia. nie? Necítiš to? Áno. Čo to im? Čo je hovno? Nie, hovno. Je žrádlo. Ukáž. Normálne zes prehltnúť, môžeš aj zapiť. To je ono. Zjedz rádlo? Nevím. Aj tak, fuj, je to ono. Dobre. Fuj. Áno. Ešte poslednú otázku dajme pre Martinka. Nech si ochutná tiež. Cukríček. Fuj, aké to bolo nechutné. Dobre odpoví. Keby si bol ovocie. Nerov. Kiwi. Nie, čo? Napovedal som ti. Čo by si chcel byť? Ľubíš to moc, že? Áno. Čekaj. Baran. Áno.
Banán. Ty koko. Marek, ideš na to. Áno. No, na túto chvíľu som sa tešil. Zatočte mu to, zatočím ti to. Zatočím ti to ja teraz. Už povedal hovno. Môžem ísť na to? Môžem si Ešte dať to ešte nemal, jednu? že? Ešte si to Chutilo, ale dobre. Mne to chutilo, môžem si dať ešte. Ešte si to nemal, že? No. Mal? Tak si daj iné. Kola. Parolu. Dneska sme ich nenachytali. Nie, je to ono? Není. Není to až také, je? No to chutilo. Daj si ešte, naberem ti domov. Nie, ti narodili nám kupovať. Priatelia, dúfam, že sa vám tento podcast páčil. Dajte nám odber. Chlapcov nájdete tiež na sociálnych sieťach pod názvom Legendary Barbershop. Legendary Barbershop. Nás Tak- tiež. Takže nás, ďakujeme. Takže na nás kliknite, odoberajte aj chalanov, aj nás. Z toho sopla neviem rozprávať. Aj my Takže- ďakujeme chalani za pozvanie. Ďakujeme. Cítili sme Ďakujeme sa aj tu my. vynikajúco. Veľmi dobre. Určite Boli každému budeme od smiechu. odporúčať určite, aby prišiel. Vyskúšal si to tu. Dúfam, že ste sa tu dobre cítili, zasmiali sme sa. Bomba, bráško. Takže Ďakujeme ešte ďakujeme a raz. vidíme sa na budúce. Ahojte. Čaute. Čaute.